Ahojte, vítam vás pri rozbaľovaní ďalšieho adventného kalendára a tento je plný korejskej kozmetiky. Takže ako som sľúbila, som tu s rozbaľovaním ďalšieho adventného kalendára a tento je konkrétne adventný kalendár MIN Cosmetics Let Your Skin Bloom. A ako som už hovorila v úvode, je plný korejskej kozmetiky, čiže pokiaľ milujete korejskú kozmetiku, milujete adventné kalendáre, tak toto musíte mať. Obsahuje 24 produktov, miniatúry aj plné balenia a ako vidíte má 4 zásuvky, v ktorých sú menšie krabičky a v týchto menších krabičkách potom sa nachádzajú jednotlivé produkty. A okrem tohto adventného kalendára je na trhu ešte jeden korejský adventný kalendár, Style, ale ten sa mi nepodarilo zohnať. Buď nie je na sklade, alebo aj keď je na sklade, tak mi píše, že proste pre moju lokalitu, čo je Slovensko, je už údajne vypredaný. Ešte som sa žvetne stretla s tým, že by nejaký e-shop proste rozdeľoval, koľko kalendárov pôjde pre tú lokalitu alebo pre tú, ale nevadí, našťastie existuje ešte tento adventný kalendár, takže poďme si ho rozbaliť, nebudem už ďalej kecať a poďme na to. Toto je trošičku problém tých šuflíkových kalendárov, že musíte hľadať. A prvé okienko sa nachádza v tretej zásuvke, tu, takže poďme na to. Ja som ináč neskutočne zvedavá, čo tam bude, pretože ja som si tak očkom prebehla tie značky a produkty a naozaj tam veľa značiek, ktoré ešte nepoznám. Buď som o nich len počula, ale som ich neskúšala, alebo vôbec ich nepoznám. Takže okienko číslo 1. A prvý produkt je značka Aromatika Natural Coconut Cleansing Oil. Čiže máme tu čistiaci olej na pleť. Je to 20 ml miniatúra. Myslím si, že úplne bude stačiť na to, aby človek zistil, že či ten čistiaci olej mu sedí alebo nie. Aromatiku som ešte neskúšala, ale viem o nej to, že je to prírodná a vegánska značka. Takže určite to poteší aj ľudí, ktorí chcú len tento druh kozmetiky. Druhé okienko sa mi zdá, že som videla, áno, tu v zásuvke číslo 2 a je to takáto väčšia zásuvka. Takže to mi evokuje nejakú masku, pretože väčšinou masky sú v takýchto veľkostiach. Wow, to je zaujímavé, že máme v jednom okienku až dvoje produkty a je tu Moist Toner Tissue a Velvet Facial Cleansing Sheet a je to označky Beudiany. Asi som to neprečítala správne, ale nevadí. A taktiež je to, ako pozriem, vegánska značka, takže uvidíme. Nemám ju vôbec odskúšanú, uvidíme, čo to bude. A toto zbožňujem na adventných kalendároch, že tu spoznáte nové značky. Nové značky, ktoré by ste si možno za normálnych okolností nekúpili, lebo by ste váhli, či ísť do toho alebo nie, ale keď to máte takto v kalendári, tak to vyskúšate a naozaj som takto už veľakrát objavila množstvo dobrých značiek. Zásuvka číslo 3 je v poslednej, tej najväčšej zásuvke a tá sa veľmi ťažko vyťahuje. A uvidíme, čo tu bude. Toto je veľké okienko. A je to značka All Natural, to tiež nepoznám. Care Toner, 30 ml verzia, čiže opäť asi miniatúra. No, to som veľmi zvedavá, naozaj samé nové značky. OK, dobre, okienko číslo 4 je v tretej zásuvke, tej strednej najväčšej. Opäť takáto menšie okienko. A máme tu opäť novú značku, značka Sky Bottle a je to White Rain Perfumed Hand Cream, 15 ml verzia, čiže máme tu na krém na ruky, čiže mali sme tu na produkty na tvár a aj niečo na telo. Neviem ani, čo by som o týchto produktoch povedala, pretože ich vôbec, ale vôbec nepoznám. Okienko číslo 5 sa opäť nachádza v tretej zásuvke, tu dole. A keď si všimnete, každá krabička má pri tom čísle aj nejaké kvety. Toto je napríklad rozmarín. A sú tu kadejaké iné ešte kvety. A to vlastne korešponduje s názvom tohto kalendára, ktorý sa volá Let Your Skin Bloom. A bolo k tomu aj taká brožúrka a tam sa písalo, že v podstate pri používaní týchto produktov by vás to malo pripraviť a vašu pleť na jar a mali by ste na jar potom rozkvitnúť ako kvietok. Čo je celkom pekná myšlienka. A opäť tu máme značku Aromatika, tá bola aj v prvom okienku a tu je to Vitalizing Rosemary Concentrate Essence, čo máme tu na esenciu.
OK, mali sme tu čistiaci olej, potom tonikum tu bolo. Teraz mám esenciu, čiže ozaj tu budeme mať asi všetko na full face, starostlivosť o pleť. A opäť je to 2, nie, toto je 30 ml verzia. OK, na to sa teším, na tú značku Aromatika, lebo ja som o nej dosť veľa počula a vraj je veľmi dobrá. OK, číslo 6. Opäť v tretej zásuvke. Všetko sú tu zatiaľ miniatúry. Oh, a máme tu značku Yumiso. Tuto, o tejto som tiež veľa počula, ale som neskúšala. A máme tu All Day Vitamin Brightening and Balancing Facial Serum. Obsahuje čajovníkový extrakt a niacinamid. Takže toto bude skvelé, pokiaľ máte problematickú pleť. Okienko číslo 7 a máme tu na Shea Butter. A možno vo vnútri bude niečo, čo bude obsahovať Shea Butter. To bolo cool. A je tu značka, ktorú poznám a ktorú mám už aj vyskúšanú. A je to značka Benton. Benton Let's Carrot Moisture Cream. Čiže máme tu na krém na tvár. 12 gramová verzia. Značku Benton poznám, to je veľmi dobrá značka. A konkrétne túto mrkvovú verziu, lebo oni majú také rôzne rady. A tento mrkvový rád ešte nepoznám, takže túto rady tiež vyskúšam. A máme tu na Rosewood kvietok. Ináč trošku pardon za také blbšie svetelné podmienky, ale nakrúcam pri dennom svetle. Mám tu iba ring light, lebo tak to proste vyšlo. A čo je toto? Tiež nepoznám. A je to Juice to Cleanse Vinegar Kombucha Essence for Face, 20 ml verzia. To sa aj pozriem, ako to vyzerá, lebo to ma akože zaujalo. A toto vyzerá veľmi sľubne. Dobre, okienko číslo 9 nenachádza tu, ale máme ho v poslednej zásuvke. A na krabičke je Centella Asiatica. A to by bol ozaj cool, keby vo vnútri bolo niečo, čo obsahuje Centellu Asiaticu. Je to značka Bar, o tejto som tiež veľa počula. A áno, obsahuje Centellu Asiaticu. Centella Asiatica až 64%, takže toto bude super. Wow, toto je nice. Ináč, vy to asi nevidíte, ale celý čas tu máme pomocničku, rikušku. Tu leží na mojich nohách a zohrieva ma. OK, okienko číslo 10. Oh, to je tu. A toto je asi najväčšie okienko, ktoré tu je, keď pozerám. Mohol by tam byť plný produkt. A asi to bude plný produkt. A je to avokádo Nourishing Scalp Pack with Banana. Asi nejaká maska na vlasy, ktorú treba nechať 5 minút pôsobiť a potom zmyť. Ale nie som si istá, či je to plné balenie. Ale čo je super, že toto je opäť uzatvárateľné, čiže nemusíte to všetko použiť naraz, preto väčšinou, keď máte tie masky balené takýchto sáčkoch a nie v teglikoch, tak potom to rýchlo vyschne, ale toto je uzatvárateľné. A má to 50 ml, takže toto bude na viac použití, takže tu sa aj dá zistiť, či to niečo robí s tými vlasmi alebo nie. Takže super, máme tu aj niečo na vlasy. Okienko 11 sa nachádza tu a máme tu Sunflower na krabičke, takže možno tam bude naozaj niečo, čo je Sunflower. O, opäť značka Benton. Benton mám rada a je to Benton Deep Green Tea Lotion, čiže lotion s obsahom zeleného čaju. Táto čajová rada je veľmi dobrá ináč, takže toto odporúčam. Je to 20 ml miniatúra. Opäť Eggplant, číslo 12. Čo je to? Anti-Active Hydrating Cream. To je taký veľmi úplne že simple, jednoduchý obal. Ale okej, máme tu ďalší krém. Uvidíme. Musím sa pozrieť na tú značku, lebo toto je také veľmi simple. A väčšinou tie korejské produkty majú takéto roztomilé obaly, alebo také farebné. 13 sa nachádza v prvej zásuvke. Opäť to vyzerá, ako by tu mohla byť nejaká maska. A áno, je tu maska a je to G9 Skin Self Aesthetic Rose Hydrogel Lip Patch.
A ozaj väčšinou, aký kvet je na obale, tak väčšinou sa tá vec nachádza aj v tom produkte samotnom. Čo máme tu takúto klasickú hydrogelovú masku na pery. Ja ich rada používam, ale takto, keď sú balené osobitne, tak človek naozaj po jednom použití, no, nemá z toho až tak veľa. Keď si kúpite takéto veľké balenie tých hydrogelových na plasti, či už pod oči alebo na pery. OK, 14. okienko, to vidím tu dole. Opäť väčšia a je tu, to neviem, čo je za kvet. OK, poďme na to. A je to značka All Natural, či opäť All Natural Moisture Care Cream, čiže opäť krém 15 ml. OK, a toto by malo byť pre citlivú pleť. 15. okienko, tretí zásuvk, a je to Lily of the Valley, čiže konvalinka. A opäť to máme značku Sky Bottle. To sme mali niekedy na začiatku tiež krém na ruky Perfumed Hand Cream. A nie je to to isté? Aha, ale toto je White Rain, to bolo v štvrtej krabičke, a v 15. krabičke je Viva La Pink, čiže to bude iná vôňa. Ale opäť krém na ruky. Mohli to dať niečo iné, teoreticky krém na nohy, alebo niečo takéto, ale už druhý krém na ruky. A 16. okienko, kde sa nachádza? Á, to je tu, opäť nejaká maska, predpokladám. Áno, maska, a je to maska na ruky. 11 Village Factory, a je to Relax Day Hand Mask. Takže maska na ruky, super. Mali sme tu krémy na ruky, masku na ruky, masku na pery. V podstate na tvár asi máme všetko, okrem masky na tvár, že sme nemali masku na tvár, takže dúfam, že tu bude aj maska na tvár. Čo je teraz krabička číslo 17, sa nachádza v tretej zásuvke. A je tu kamélia. A toto je dosť ťažké. Toto je dosť ťažké. A toto je značka Ondo. Toto je nová značka korejskej kozmetiky, ktorá vyšla na trh tohto roku. Už ju registrujem, ale ešte som ju neskúšala. A toto je Niacinamide and Green Tea Eye Serum. Čiže, no, máme tu už konečne niečo na oči. Čiže očné sérum s niacinamidom a zeleným čajom. A toto neviem, či nebude náhodou plné balenie, pretože očné krémy alebo očné séra sú väčšinou menšie, a to je 15 gramov, takže to asi bude plné balenie, predpokladám. 18. Tiež väčšie. Škoda, že tie okienka sú také veľké a vo vnútri sú také možno aj malé produkty, ako napríklad tento. A toto je Mizon, čiže značka, ktorú určite všetci už poznáme, a je to Collagen Power Firming Eye Cream, čiže mali sme očné sérum a teraz máme očný krém. Takže super, to séra väčšinou rada používam ráno, pretože také rýchlo sa vstrebávajú a nevadia, keď si potom robíte make-up, a krémy potom sú vhodnejšie skôr na večer, aspoň ja takto robím. A teraz pôjdeme na 19. okienko. Tu nie, takže bude tu. A je to opäť Benton Green Tea Toner. Mali sme už, myslím, že lotion, a teraz máme toniku. A teraz už ideme na 20. okienko, ktoré je tu dole. Opäť takéto väčšie. No a zdá sa mi, že je tu toho veľa. Také plné. A je to Juice to Cleanse. Túto značku sme už mali. Má také pekné celkom obaly. A čo to je? Powder Wash for Face, a je tu vnútri 10 kusov, asi toto by mohlo byť tiež plné balenie, podľa mňa. Ako pozerám vzadu, tak je taký exfoliačný prášok, ktorý si nasypete na ruku, potom pridáte vodu a týmto si vlastne umiete aj exfoliujete pleť, a je tu vlastne 10 kusov, čiže na 10 použití. Čiže toto bude asi tiež plné balenie. 21. Opäť ťažšie, takže tu by som tiež čakala plné balenie. A je to G9 Skin White in Milk Toner. Ale toto asi nebude plné balenie, ale je to 50 ml, teoreticky to môže byť taká zmenšenina. A uvidíme, tú značku tiež vôbec nemám odskúšanú, ale už sme mali jeden produkt z tejto značky, myslím, že na pery.
Okienko 22. OK, čiže posledné stretie zásuvky a tretiu zásuvku už máme prázdnu. A čo je tu? Značka Sankpri a je to Fresh Peeling Mask, čiže peelingová maska. Čiže treba ju aplikovať na plne, nechať pôsobiť 2 minúty a potom zmyť. No, toto je taký zaujímavý produkt a Sankpri alebo Sankpri, neviem presne, ako sa to číta. A o tejto značke som tiež veľa počula, to je trošku umysl, že drahšia značka. Až som ju neskúšala. A 23 je tu hore. A keď ho otvoríme, tak opäť to má byť nejaká maska a je to pleťová maska, čiže ok, máme tu aj pleťovú masku, čiže naozaj tu asi máme všetko na celú skincare, na vlasy, na ruky, na pery. Takže čo týka skladby tohto kalendára, aké sú tam produkty, super. A je to opäť značka Ondo, nová značka a tu je samozrejme plné balenie. A je to konkrétne Charcoal and Yuya Bubble Mask, čiže bublinková maska. Ok, to vyskúšame. A máme tu posledné 24. okienko, takže som zvedavá, je tiež trošku ťažšie, takže uvidíme, čo je v poslednom okienku. A toto, keď pozriem, asi bude plné balenie určite, že je to posledný deň. A je to Real She by Rated Green a je to Protein Recharging Leave-In Treatment. 37,5 ml a to bude asi niečo na vlasy. Áno, áno, je to niečo na vlasy. A to je trošku prekvapujúce. Nečakala by som, že v poslednom okienku bude niečo na vlasy, ale super, mali sme tu masku na vlasy a toto je tiež niečo ako maska alebo sérum, ale to sa nemá zmývať. Vlastne je to leave-in treatment, čiže to si už dáte úplne na konci po umytí vlasov a tak to potom asi nastajlujete, vyfénujete. Čo sa týka korejských produktov na vlasy, toho mám naozaj odskúšaného dosť málo, takže som rada, že sú tu aj produkty na vlasy a môžem trošku preskúšať aj túto oblasť, čo týka korejskej kozmetiky, takže toto je za mňa super. A týmto sme ukončili rozbaľovanie tohto adventného kalendára. Celý adventný kalendár bol urobený veľmi pekne, od tej krabičky až po zloženie, naozaj sa tam nachádzalo všetko, čo potrebujete na korejskú skincare, čiže pokiaľ máte radi korejskú skincare a ste si povedali, že chcete napríklad používať len korejskú skincare a mať full face skincare iba pozostávajúcu z korejskej kozmetiky, tak kúpou tohto kalendára máte zabezpečený naozaj produkt na celú skincare. A celkom sa mi páči, ako je riešená táto krabica, tu si potom samozrejme môžete nechať a uložiť si tu nejaké šperky, lebo je to naozaj pevné, nie tak, že sa to rozpadne ako tá krabica od Essence. Ale to je naozaj pevné, tu si nechám a naozaj si tu asi uložím nejaké šperky alebo niečo, lebo toto je veľmi pekne riešené. A čo týka zloženia, trošku ma sklamalo, že bolo tu viac miniatúr, ako by som čakala, ale tá korejská kozmetika je trošku drahšia, nie je to drogerková kozmetika, takže samozrejme, že asi kvôli tomu, aby to nebolo až také drahé, tak tu dávali viac miniatúr, ale boli tu aj plné balenia. Takže pokiaľ chcete spoznať viac nových korejských značiek, tento kalendár je naozaj dobrou vstupnou bránou k tomuto. A to je asi o tom mňa všetko. Napíšte mi, aké adventné kalendáre ste si už kúpili vy, aké si, alebo aké si plánujete kúpiť a ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!